tu bez maminky neprežijem. Tatino, ty ma tu chceš zomrieť a nechať ma tu s Marečkom. Ako také siroty. Prosím, hlavne buď ticho a nezobud Marečka. Ale ja som ešte mala ten cumlík. Bolí ma hlava. Bolí ťa hlava? Áno, ako keby som tam mal takého údržbára, ktorý búcha kladivom očineli. Tatino, prestaň, veď nemôžem všetci plakať. Nemôžem prestať, teraz som ešte pridal aj jeden ďalší údržbár so zbíjačkou. Prečo si nepovedal mamine do telefónu, že to tu nezvládaš? Už mohla prísť. Pretože chlapi nikdy neplačú a nestiažujú sa. Vždy všetko zvládnu sami. Ale tú hlavu nezvládnem, strašne ma bolí. Tatino, hlavu hore. Ty to zvládneš. Ja nič. Ja to nezvládnem. Ja už proste viem, ako sa cíti mamina, keď mám migrénu. Migrénu nie. Tu nezvláda aj mamina. No, tak aspoň teraz si pochopil, ako sa cítim. Tak. Urobíme to takto. Teraz všetko necháš na mňa a dáš mi svoj mobil. Na čo ti bude môj mobil? Aby som sa mohla o vás postarať. Tak, zoznam je hotový. Začneme s bodom 1. Haló, teta Lucia? Ahoj, Vikinka. Ja si neprežijem, strašne ma volila. Potrebujem od teba malú službičku. Veľmi rada, o čo ide? Nemáme tu plienky pre Marečka. Uh-huh, rozumiem, plienky. Ďalej by sa zišlo niečo teplé na večeru. Môžeš to pre mňa urobiť, moja? Pohode. Našťastie som navarila hrniec gulášu. A ešte lieky pre tatina na hlavu. Otino je chorý? Asi má migrénu z tých stresov. Počkaj, je to vážne? Ale podľa mňa to preháňa. Robí mu dobre, keď sa povaľuje na gauči. Ja sa nepovaľujem. Veď vieš, ty chlapi. Poznám, prídem ti s tým pomôcť. Zatiaľ sa maj, ahoj. Idem sa napiť. Marek, musíš vydržať. Nevidíš, že sa tu s Luciou rozprávam o vážnych veciach? A ešte stále ju kojíš? Dobre robíš. A Vladu ako? Už seká dobrotu? Vieš čo, áno. Ale musím ho držať skrátka. S chlapmi to inak nejde. Minerálku. Viki. Vikinka, dones mi prosím ťa minerálku. Ako malé decko. Pri ňom si ani človek na chvíľku nemôže oddychnúť.